Otvorenie kozmických dverí Judith Kusel. 28.5.2025 preklad Ingrid. Nachádzame sa v procese, v ktorom sa kozmické dvere otvárajú ako nikdy predtým. Medzigalaktická komunikácia sa teraz stane normou, pričom medzigalaktická flotila sa bude prejavovať čoraz viac, pretože komunikačné kanály budú obnovené a s tým aj vyššia aktivácia našich vyšších komunikačných centier v našom hrdle, Alta Majora, treťom oku a vyšších vysielacích čakrách nad našou hlavou. V skutočnosti sa teraz otvára viac čakier, pretože proces vzostupu sa teraz zrýchľuje tak rýchlo, že už o niekoľko mesiacov budete ohromení, ako veľmi ste sa zmenili a k čomu teraz na úrovni duše máte prístup, čo ste predtým nemohli. Intergalaktické rady s univerzálnymi radami a 12 a 24 staršími, ktorí obklopujú trón prvotného stvoriteľa, teraz otvorili s archanielom Michaelom, ktorý má na starosti krčnú čakru, naše telepatické schopnosti, keďže závoje boli úplne odstránené a uvedomujeme si, kto je schopný komunikovať neverbálne bez potreby písaného alebo hovoreného jazyka. Keď sa vráti telepatia, budeme si môcť navzájom čítať myšlienky a preto už nikto nebude môcť klamať ani sa snažiť niečo zatajiť. S tým prídu nesmierne silné zmeny, ktoré otvoria naše schopnosti teleportácie, bilokácie a manifestácie, pretože naše svetelné telá sa budú čoraz viac aktivovať a budú menej husté. Mnoho starovekých posvetných centier, ako sú pyramídy, kamenné krúhy, stojace kamene, menhiry a ešte mnohé ďalšie, vytvára telurik, torus, energiu, čo skutočne umožňuje teleportáciu, a to nielen na pozemských úrovniach, ale aj medzigalakticky. Zistíme, že s otvorením našich vyšších komunikačných centier začneme byť schopní využívať informácie a vedomosti na multidimenzionálnych úrovniach bez potreby umelej inteligencie, pretože naša duša má sama o sebe schopnosť prístupu k univerzálnym energetickým poliam, ktoré obsahujú všetky univerzálne vedomosti. Počítače a mobilné telefóny sa stanú nadbytočným, pretože ich jednoducho už nebudeme potrebovať. Všetko, čo budeme potrebovať, už máme v sebe. Nové svetelné telo a vyššie čakry sa otvárajú ako kozmické vysielače a fungujú ako kozmické satelitné antény. Je to otázka naladenia sa cez vašu vlastnú dušu. Spomenieme si na vysoko pokročilé spôsoby využitia zvuku a zvukových technológií, ako aj na hydraulické systémy, ktoré nám umožnia využívať silu a energiu vody, ako aj vzduchu a ešte viac energiu blesku. V tejto chvíli sme pripravovaní na také úžasné zmeny v rámci našej fyziológie, ako aj všetkých našich tiel a polí, čo je bezprecedentné. To je dôvod, prečo lekárske systémy už nebudú fungovať, pretože ani lekárska veda nebude schopná držať krok s obrovskými zmenami a práve tu energetickí liečitelia zvukom a tí, ktorí pracujú intuitívne, zavedú novú lekárskú vedu, ktorá je ďaleko za hranicami toho, čo sme kedy považovali za možné. Je čas otvoriť sa novému spôsobu života a novým formám života, ktoré sa stávajú dostupnými, a vedieť, že všetko, čo potrebujete na zvládnutie týchto zmien, je vo vašej duši. Tieto slová vo vás vyvolajú tie najhlbšie spomienky a naladia vás.